predstavujem vám slovenský novošľachtenec s názvom Milia, ročník 2023. V ročníku 2023 sme sa rozhodli pre takú zvláštnosť, že sme do tejto rady novošľachtence dali Milie dve. Prvú suchú a túto druhú polosladkú. Obidve sa nám páčili natoľko, že sme si nevedeli vybrať, ktorá z nich je lepšia. A sú naozaj odlišné. Táto polosladká je viacej založená, je tam cítiť také sušené ovocné tóny v kombinácii s tými bylinkami. Je tam veľmi plno, je tam medovosť, včelí plást, trošku začína ísť do propolisu, takej vyzretosti, ktorú by som od nej čakal, až keby mala o také 2-3 roky viac. V chuti ten zbytkový cukor naozaj veľmi vhodne a krásne zakombinovaný s tou kyselinou. Ide až do takého opäť až liči, v dochuti cítiť až liči a časom sa bude počas archivácie meniť viacej, bude pripomínať možno také Rieslingy vlašské, bude viacej taká medovo-kvetnatá, ale už teraz je naozaj veľmi pekná a vhodná na pitie. Archivačný potenciál 3, 5, 8, 10, možno aj 15, uvidíme v čase.